Hurikán je 5-zložkový a patrí do skupiny SARMS. Medzi jeho najhlavnejšiu zložku patrí Ostarin, ktorý je vlastne SARMS. A jeho hlavnými vlastnosťami sú zvýšenie výkonnosti a naberanie čistej svalovej hmoty. Okrem Ostarinu obsahuje ďalšie 4 zložky, ktoré pracujú synergicky s Ostarinom. Patrí medzi nich DH, D-aspartik, zinok a vitamín D3. Dávkovanie 3 tablety denne, taktiež je vhodný v kombinácii s inými SARMS produktami, ako sú MK Ultra a LGD.